Pietnou spomienkou chceme im vzdať úctu a vďaku za ich životy na tomto pietnom mieste, vojenskom cintoríne Hajnicovo. Je zároveň miestom posledného odpočinku vojakov, príslušníkov 1. Československého armádneho zboru, ktorí padli v bojoch Liptovský Mikuláš v roku 1945. Dlhých 62 dní trvali ťažké boje, ktorých výsledkom bolo oslobodenie Liptovského Mikuláša, radia vojnoví historici na úroveň bojov na Dukle. Liptovský Mikuláš sa definitívne zbavil fašistických okupantov ten istý deň ako Bratislava 4. apríla 1945. Na cintoríne na Hajnicovo je pochovaných 1369 príslušníkov 1. Československého armádneho zboru, vojakov povstaleckej armády a partizánov. Až raz stanem zo sna, uzriem tvoju tvár, Pane. Vypočuj, Pane, moju spravodlivú žiadosť. Všimni si moju prosbu pokornú. Až raz vstanem zo sna, uzriem tvoju tvár, Pane. Návšteva cintorína je spravidla spojená s takým utíšením sa a je to príležitosť na to, aby sme na jednej strane zaspomínali na tých, ktorí nás predišli do večnosti, zároveň príležitosť na to, aby sme určitým spôsobom zhodnotili jej vlastný život. Ja si nesmierne vážim, že Akadémia ozbrojených síl v spolupráci aj s mestom Liptovský Mikuláš a ďalšími organizáciami usporadúva takúto spomienku. Títo chlapci, ktorí tu ležia už takmer 80 rokov, keď obraňovali našu slobodu, keď ju znovu vybojovali,